Zamyslenie sa nad nedeľným evanjeliom pre deti. Tvoje slovo je mojím svetlom, aby sa moje srdce svojím svetlom žiari mi, ako pochodeň žiari mi, noc aj deň. Z Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš povedal farizejom: bol istý bohatý človek. Obliekal sa do purpuru a kmentu a deň čo deň prepichovo hodoval. Pri jeho bráne líhal akýsi žobrák menom Lazár plný vredov. Túžil nasytiť sa z toho, čo padalo z boháčovho stola, a len psi prichádzali a lízali mu vredy. Ten boháč bol ale lakomý a skúpy. Tomu nemohol dať kúsok chleba, keď bol taký bohatý. Nedávno sme si hovorili o tom, že sa máme deliť s málom, aby sme sa vedeli podeliť, keď máme toho veľa. Pamätáš? Áno, pamätám, spomínala si to. A tento boháč sa to žiaľ nenaučil. Ale aj my sme niekedy tým boháčom. Čo? Ja nie. Delím sa s hračkami. Aj oblečenie darujem tým, ktorí nemajú. Tiež sa podelím s 10. A od toho boháča mám veru ďaleko. Niekedy ľudia potrebujú, aby sme sa im aspoň pozdravili, alebo sa pri nich na chvíľku zastavili. Vtedy sú ako ten chudobný Lazáro, ktorého nikto nemá záujem. A kde sú tí ľudia? Ako ich nájdem? Všimni si v škole alebo v škôlke, či tam nie je niekto sám, či nie je smutný, alebo možno sa nemá s kým porozprávať. Takých ľudí poteší, keď sa usmejeme, zastavíme. Nemusíme s nimi byť veľa, ale náš úprimný záujem ich môže nasýtiť a uzdraviť. Aha, už to chápem. No dobre, skúsim sa poobzerať po našej škole a poviem to aj kamoške. To bude lepšie, keď budeme dve. Možno tam takých ľudí nájdem, kto vie? Mária, pomôž mi všímať si ľudí okolo seba, ako to robíš ty. Amen.